To písané bolo, že sme detská skupina, ale úsmev, ale už nemôžu mi, lebo tri baby sú vydaté, majú decko, henty tri sú není tie, čo majú frajérov, ale boli sme možno voľakedy 15 rokov dozadu, tak len to len tak informatívne, takže druhý raz, keď to budú písať, lebo decka, každý, to sa budú malé deci spievať, ja tu nebudem, čo tu budem robiť. Ale to len tak pre Marku, aby sa, nech sa nehnevajú. Thank you.